A tak. Stretol som človeka. Ale, tak a to už teraz to je silné. Stretol som človeka, ktorý povedal... Ten Vlado. Opýtaj sa Vlada na Dánsko. No. Bol si v Dánsku? Bol som rok. A opýtaj sa ho na chlapa menom... Stredlo mu. Karlo Westergaard. Neverím. A ty vieš, že to je človek, toto meno? Ktorý ti robil veľmi zle v Dánsku. Ty si až prehltol teraz. Ja, to je človek, ktorého som ktorý miloval. Ťa... Vážne? Ej. Áno. Naozaj? A ja mám informáciu, druhý otec. A ja mám informáciu, že ťa týral. Nie. Práve Lásko. Naopak. Karlo Westergaard mi dal postiel, dal mi najesť, pekne ma... A za čo, preboha? Za čo? Že som u neho potom podojil kravku. Diváci povedali, opýtaj sa toto Vlada. Tak sa pýtam. Karlo Westergaard. On mal ešte veľmi príjemnú manželku, ktorá sa volala Dite, dvoch synov, Espena a Torbena. Áno, to bola moja rodina dánska. A to je milé, prosím ťa, potom mi povedz, kto ti nahodil toto meno. Samotný Karlo. Nie, žijem s jeho manželkou Dite. Dnes by mal 90. Ale už sa volá inak. Dita von Dnes by mali 90 rokov.